Slovenské drotárstvo možno bez pochyby označiť za fenomén, ktorý u nás svojim rozsahom prekonal akúkoľvek inú krajinu. Miestom jeho zrodu sú práve oblasti medzi Žilinou, Bičou a Čadcov a Považské múzeum preto pravidelne organizuje podujatia, na ktorých si môže verejnosť toto tradičné ľudové remeslo vyskúšať. Návštevníci, ktorí sa zúčastnia tohto workshopu, budú pracovať naozaj len s takými základnými pracovnými nástrojmi, ako sú tvarovacie, štikacie kliešte, ktoré im poslúžia naozaj len na ohýbanie drôtiku, respektíve odstrihnutie drôtiku. Z časových dôvodov sa naozaj nedá v tomto prípade naučiť všetky tie zložité technické prvky alebo teda technické zručnosti, ktoré používali drotári, tak naozaj s tými základnými pracovnými nástrojmi. Také tie základné výzdobné prvky, ako boli rôzne typy slučiek, srdiečok, špirálok, slimáčikov, a práve tieto výzdobné prvky sa dajú veľmi vhodne aplikovať pri výrobe vianočných ozdôb a v tomto prípade na tomto podujatí z medeného drôtu, hoci drotári robili so železným drôtom, ale my budeme pracovať s medeným drôtom, ktorý sa veľmi dobre tvaruje. Pre rýchle nasýtenie domáceho trhu mnohí drotári putovali po svete, a to nielen po Európe, ale často zavítali aj do zámoria. Na sviatky sa však väčšina z nich vracala domov za svojimi rodinami. Zvyčajne v období vianočných sviatkov, pokiaľ drotári neputovali naozaj ďaleko za hranice vlasti, tak sa vracali domov. Naozaj aspoň tie vianočné sviatky sa snažili stráviť s rodinami, no a samozrejme tie Vianoce v tých drotárskych rodinách, aspoň tých bohačích, boli o niečo odlišné ako v ostatných domácnostiach, pretože drotári zo zahraničia nosili ženám veľakrát aj cennejšie dary, ako boli drahé látky, brokátové, hodvábne, šatky, ručníky a podobne. Takže naozaj v tých bohatších drotárskych rodinách, kde tí drotári dokázali zarobiť viac financií, tie drotárske Vianoce boli oveľa krajšie. Zvyčajne už krátko po Vianociach sa znova vydali na svoje cesty, či už teda mandrovali po okolí, alebo sa vrátili do svojich drotárskych dielní v zahraničí, ale naozaj doma zotrvali len veľmi krátky čas a opäť išli zarábať financie, pretože to drotárstvo bolo rozvinuté práve v tých najchudobnejších regiónoch severozápadného Slovenska. Podujatie so sviatočnou atmosférou pripravila pre svojich starších návštevníkov aj Kysucká knižnica v Čadci. Hlavnou témou boli samozrejme Vianoce a tradície, no hovorilo sa aj o novodobých nástrahách spojených s vianočným nakupovaním. Chceme našim návštevníkom sprítomniť atmosféru Vianoc, ako ju prežívali naši predkovia, a k tomu nám príde zahrať, zaspievať a niečo porozprávať folklórna skupina Dolinka z Novej Bystrice. Nuž a Vianoce dnes, tak tie sú už trošku iné, a o tom nám príde porozprávať Katarína Kvašňovská z informačnej kancelárii obeti trestných činov zo Žiliny, a našich skôr narodených poučí alebo poinformuje o tom, aké nástrahy na nich číhajú na internete. Hlasnému potlesku sa tešili nielen vystupujúci hudobníci, no publikum prejavilo veľký záujem aj o odbornú prednášku. Hostky zo spolku Živená rozvoňali knižnicu pečenými oplátkami a na návštevníkov čakal po programe i vianočný punč. Komunitné podujatie tak bolo peknou bodkou k blížiacemu sa záveru roka 2023 v Kysuckej knižnici. Za všetkých pracovníkov knižnice i jej vedenie prajeme krásne, príjemné a veselé vianočné sviatky, aby ich prežívali v zdraví a spokojnosti. Vianočná nálada zavítala aj do Budatinského hradu, kde pracovníci Považského múzea pripravili pre návštevníkov špeciálne zážitkové prehliadky. Takou zvláštnosťou je, že tento rok sme ho presunuli priamo do priestorov hradu. Návštevníci môžu priamo počas prehliadky vidieť príbeh o narodení Ježiša Krista, ktorý im predstaví divadelnohráve zo skupenie Rasca, a takisto sa stretnú s poslednými majiteľmi hradu, s Čakijovcami, takže tá prehliadka je oživená takýmto spôsobom.
prehliadkou však program zďaleka nekončil. Svoju kreativitu mohli návštevníci otestovať na tvorivých dielňach, kde vyrábali postené vianočné ozdoby alebo maľovali vianočné pohľadnice. Atmosféru dotváral hradný punč aj špeciálny vianočný stromček. Pripravili sme si také malé prekvapenie, máme pripravený punč, takže kto chce, môže si dať alko alebo nealko. No a samozrejme, aby to nebolo len o tom, že návštevníci prídu do hradu, ale máme aj iné expozície a navštíviť môžu drotársky pavilón, kde sa teda nachádza expozícia drotárstva a taktiež kaplnku, kde máme novú peknú výstavu s názvom Vianočné tajomstvo a dokonca pred kaplnkou sa nachádza stromček živý, ktorý si môžu návštevníci ozdobiť, takže ak si prinesú nejaké ozdoby z domu, tak sme veľmi radi, pretože potom ten stromček nám tu vytvára takú príjemnú atmosféru celé Vianoce. Vianoce v Budatíne boli jedným z posledných väčších podujatí na hrade v tomto roku a pre všetkých svojich priaznivcov má Považské múzeum odkaz. Menej kolektívu celého Považského múzea želáme divákom televízie Raj a aj teda všetkým návštevníkom, aj všetkým ľuďom dobrej vôle a krásne Vianoce, nech ich prežijú so svojimi najbližšími a nech strávia ten čas podľa svojich predstav. Do ostrej prevádzky bolo v uplynulých dňoch nasadených až 84 nových prímestských autobusov. Takto významne modernizovaný vozový park bude nasadený na linkách v okresoch Žilina, Bytča, Kysucké Nové Mesto, Čadca, Martin a Turčianske Teplice. Tieto nové autobusy spĺňajú predovšetkým požiadavky na ekologickú prevádzku s dôrazom na efektívne využívanie pohonných hmôt. Nový vozový park bude prevádzkovať ako doposiaľ Slovenská autobusová doprava Žilina. Súvisí to určite s nástupom na nové zmluvy, ktoré boli minulý rok. 84 autobusov bude vo všetkých troch regiónoch, ktoré obhospodaruje SAT Žilina, spoločnosť SAT Žilina a verím, že to naozaj skvalitní aj zbezpeční cestovanie našich pasažierov, tým, ktorí sa dopravujú do škôl, do zamestnaní, ale aj za kultúrou. Investícia, ktorú sme vlastne realizovali nákupom 84 autobusov je viac ako 16 miliónov eur. To znamená, je to významná investícia do vozidlového parku. To znamená, meníme v tejto chvíli viac ako jednu tretinu vozidlového parku používaného v prímestskej doprave. Vybavenie autobusov je dané technicko-prevádzkovými štandardami, ktoré vyplývajú z nových zmluv o službách vo vernom záujme, ktoré v regióne Kysuce, Horné Považie a Turiec začíname jazdiť 1. januára. Cestujúcich poteší moderné vybavenie nových autobusov, a to či už čo sa týka bezpečnostných prvkov, alebo tých komfortných na bežné používanie. Samozrejmosťou dneska už je účinná a výkonná klimatizácia Wi-Fi v autobuse. Tieto nové autobusy majú doplnené zástrčky, alebo teda zásuvky na nabíjanie mobilov, sú vybavené novými informačnými tabulami a panelmi. Cestujúci si možno všimnú, teda, že vzhľadom na to, že zabezpečujeme integrovanú dopravu, tak už linky sú označené nie len cieľovou zastávkou, ale aj číslom linky. A označenie čísla linky je teda nie len vpredu, ale aj na boku, ale aj vzadu v autobuse, na autobuse. Takže takisto autobusy sú vybavené vnútornými monitormi, na ktoré už sú cestujúci zvyknutí, ale budú tam aj dodatočné informácie následne doplňané o možnostiach prestupu na nadväzné autobusové spoje v rámci integrovanej dopravy a ďalšie informácie, ktoré sú potrebné pre cestujúcich. Žilinský samosprávny kraj rozbehol v uplynulom roku v Rajeckej doline a blízkom okolí tzv. Integrovanú dopravu. Tá má zaistiť výhodné cestovanie pre väčšinu ľudí. A to nie len vlakom, prímestskými autobusmi, ale aj mestskou hromadnou dopravou. V budúcom roku prinesie ďalšia etapa tohto projektu rozšírenie. Tým, že sme začali realizovať integráciu už minulý rok Rajeckou dolinou, tak vedeli aj spoločnosť autobusová vedela, že do čoho ide. Tento rok by sme boli radi, potom ako sme zintegrovali Kysuce, celé územie Kysuc, aj Horného Považia, budeme sa pripravovať alebo pripravujeme sa na integráciu Turca v priebehu roka 2024. Myslím si, že integrácia má také dve roviny, tú dopravnú a tú tarifnú. V tej tarifnej oblasti, kde zjednocujeme cestovné lístky, dávame ľuďom zľavy na mesačný lístkov, tak z mesiaca na mesiac pribúdajú cestujúci. Štatisticky môžem povedať, že tak priemerný prepočet na deň, ako keby pribudlo 5 cestujúcich na mesačný lístok v našom kraji alebo na celom integrovanom systéme. A potom je tá troška menej pozitívna časť, že snažíme sa robiť poriadok aj v tej dopravnej časti, aby na autobusy aj medzi sebou, aj na vlaky nadväzovali, čo sem tam môže nejakého cestujúceho tou zmenou, teda sa mu zmeniť návyky z minulosti a môže to mať troška negatívny dopad na jeho zvyky posledných 20 rokov.
trénerská zmena, dobrá jarná časť, ale tá jesena ostala za očakávaniami. Tak by sa dal charakterizovať rok 2023 v podaní stabilného účastníka 6. ligy skupiny A, tej je Fatran Varín. Pestrý, zaujímavý, rozvíjajúci sa možno. A pretože sme niektoré veci u nás zlepšili, zväčšili, hlavne mládeži nám prišlo viac mladých hráčov, nových hráčov do tých najväčších kategórií, za čo som asi najviac rád. A takisto aj v rámci amužstva, kde sme stabilizovali kader na veľmi slušný počet a výsledkom toho je vysoká tréningová účasť. Hlavne po tej jarnej časti, to by som povedal, že to bolo také zrkadlo, ktoré sme si nastavili vopred, že by sa mohlo pokračovať v tom trende ako jarnej časti a bohužiaľ nebolo to tak. Ale tak futbol je taký, proste nie je to iba o výhrach, je to aj o prehrách a o tej nie iba radosti, ale niekedy aj o tom zármutku alebo smutku z toho výsledku, ktorý je. Trénerského kormidla sa teda ujal Jozef Schmidt, do týmu pribudlo množstvo hráčov, ktorí dobre zapadli. To práve bola aj silná stránka mužstva spod Malej Fatry. Najsilnejšie myslím, že ten kolektív, ktorý tam funguje, tá atmosféra medzi chalami, sú tam nielen chalani z Varina, ale aj chalani, čo iní prišli. Či už počas minulej jary alebo teraz počas leta, tak zapadli do toho kolektívu veľmi dobre, rozumejú si, takže to som za to veľmi rád, asi to najlepšie, čo môže byť. A to negatívum, asi to, keď zoberieme na tie výsledky a špecificky zakončenie, ktoré nás stále trápi, na ktorom stále pracujeme, takže vlastne toto je veci. Martin Lopušan bol obávaným top kanonierom, teraz v mužstve nastupuje na poste stopéra. Pri problémoch v zakončení sa tak trénerovi núka zaujímavá možnosť, a to navrátiť strelca na hrod útoku. Otázka na trénera. Ja mu to stále hovorím, že tam schová taký talizman vzadu na stopérovi, ale tak áno, je to pre mňa najťažšie, keď vidím z tej zadnej pozície, jak sa mužstvo trápi, ako snaží sa v tej finálnej fázi zlyháva, ma to tam aj ťahá dopredu, ale a rešpektujem rozhodnutie trénera na pozíciu, kde hrám. Takže tak, a keď sa mi podarí ísť smerom dopredu do tých ofenzívnych priestorov, tak samozrejme chcem dať ten gól ako každý iný. Amatérsky futbal je predovšetkým o vášni k samotnému športu. V poslednej dobe sme však svedkami toho, že najlepšie týmy vedia ponúknuť hráčom aj zaujímavé finančné ohodnotenie, a to dokonca aj v 6. lige. Varín je však výnimkou. Súhlasím s tým, a je to vždy taká pekná téma, keď ľudia vidia, ako vo Varíne pracujeme, na akej úrovni, čo sa týka klubu, tak niektorí hráči sa aj sami hlásia, že by chceli prísť, a prvá taká informácia z našej strany je, že u nás sa neplatí nič, iba sa prípadne dopláca do kasy ešte navyše, takže hráme za pivo a za klobasku, tak určite si myslím, že je to trochu iné, že chalani to, alebo možno naozaj ešte nie, že trochu ešte viac inakšie v tom prístupe, alebo chalani si to vážia a prichádza tam naozaj kvôli tomu, že máme tam vynikajúceho trenera, tréningové procesy sú nastavené na vysokej úrovni. Snažíme sa my ako klub takisto materiálne zabezpečovať to mužstvo, že tam smerujú napríklad aj tie financie, ale financie smerujú aj do mládeže, aby sme podporovali, kde takisto pravidelne zasúbime materiálne tie naše kluby, ktoré sú pôsobiace, aby boli na čo najlepšej úrovni, aby sa tí chlapci tam zase tým futbolom bavili a nie iba z tej hry samotnej, ale presne z toho, že majú niečo pekné oblečené na sebe a podobne. Populárne podujatie, ktoré každý rok priláka stovky ľudí nielen zo Žiliny, ale aj širokého okolia a zahraničia, má za sebou 22. ročník. Na vianočnom behu okolo vodného diela tentokrát štartovalo vyše 700 bežcov. Chystáme to tu od rana, od skorých ranných hodín. A samotná príprava podujatia trvá dosť dlhé obdobie, ale tým, že my robíme akože v meste viacero týchto akcií za rok, tak máme časovú tieseň a pripravujeme akciu možno tak mesiac, dva dopredu. Bežíme opäť 4 kategórie, maratón, polmaratón, osmičku a detský beh, kilometrový, plus zasa majú svoje preteky aj otužilci alebo zimní plavci. Ako každý rok zastavili sme registráciu pri 1000 bežcov, pretože viac nám kapacita vodného diela neumožňuje. Počasie je tento rok lepšie, ako bolo minulý rok, kde nám strašne mrzlo. Tento rok sa to roztopilo našťastie, takže aj podmienky pre bežcov sú lepšie. Najlepší maratónsky čas 2 hodiny 54 minút 27 sekúnd dosiahol spomedzi 58 bežcov Jozef Hrús. Na polmaratón sa tento rok prihlásilo 173 účastníkov. Prvenstvo z minulého roka v tejto kategórii obhajil Mário Košut s časom iba 1 hodina 12 minút a 28 sekúnd. Najpočetnejšia bola už tradične účasť na trase 8,2 km, kde štartovalo celkom 411 bežcov. Najrychlejší okruh zdolal Kristián Brezáni s časom 27 minút 51 sekúnd. Nemyslel som si, že vyhrám. Nevedel som, kto vlastne bude na štartovke, ale celku fajn. Neprepálil som začiatok. Minulý rok som prepálil a doplatil som na to. Tento rok som išiel s rozumom a vyplatilo sa. Po 3. kilometri som išiel svoje tempo a trošku som ju ušiel a udržal náskok.
Víťaz osmičky sa venuje behu už od 9 rokov. Minulý rok skončil na bronzovom mieste, no tentokrát vylepšil svoj osobný čas o vyše 3 minúty a získal v kategórii prvenstvo. Na trase 8,2 km tento rok bežal aj primátor mesta Žilina Peter Fiabane. No, ja som si to veľmi užil, ako tak veľmi teda takým decentným pre mňa tempom. Potom všetko, čo mám behané, ale veľmi som si to užil, perfektná energia, výborný pretek, ako ľudia vysmiatí, tak čo si inak môžeme prejať. Mne sa bežalo dobre, dobré počasie, také bežecké, trošku vlhké, takže výborne. Stretol som známych, tak som si po ceste pokecal trošku. Výborný beh. V kategórii behu na 1 km štartovali začínajúci bežci, ale aj tí najmenší, často s celými rodinami. V cieli ich čakala okrem dobrého pocitu aj sladká odmena. Všetci účastníci podujatia získali pamätnú medailu a po skvelých výkonoch si spoločne dopriali vianočnú kapustnicu.